Začneme rozmeraním latovania prvej odkvapovej škrydly. Hrana odkvapovej škrydly by mala presahovať do 1/3 žľabu. Vypustenie závisí od tvaru odkvapovej hrany škrydly, od sklonu strešnej plochy a od tvaru drážok škrydly. Pred začiatkom latovania je potrebné určiť strednú kryciu dĺžku. Hodnota uvedená výrobcom je len orientačná. Strednú kryciu dĺžku určíme tak, že uložíme 12 škrydiel pozdĺžne vrchnou stranou dolu. Zameriame celkovú dĺžku 10 stredných škrydiel, raz zrazených v drážkach a raz s vôľou v drážkach. Strednú kryciu dĺžku dostaneme po dosadení do vzorca L1 plus L2 lomeno 20. Výsledná hodnota predstavuje optimálne latovanie pre danú strechu. Túto hodnotu si nastavíme na náradí zvanej koník, ktorá nám uľahčí presné osadenie lát v celej ploche. Ďalšou alternatívou na uľahčenie latovania je šnurovačka. Základom dobrej pokládky pálenej strešnej krytiny je správne určenie krycej dĺžky a presného latovania strešnej plochy.